babka dobre rozvoniava. Môj extra špeciálny segedín. Už sa teším. Poďte si dať segedín. Tešek špeci. Domáca výroba. Dobre, suseda, tuto do rajničky 33 porcie poprosím. Uvažná. Môžem aj ja? No, tu máš miesto vreckového. A ja chcem. Drži, dedo. No, páči sa. Babietka, naberte mne 3 porcie. To si ty ten toaleťak. No čo už ste môj ukazte? Nech sa búbi. Hotovo, fertik, máme vypredané. Ide sa drýchvať. The next day. Jaký pekný deň. Kúkaj, umýla som si nohy. Je úplne kúkaj, čo to trepeš? Dáva dúhových jednorožcov. 2 za cenu 3. Čo to meleš, ty krotiteľ divých koní? Traky sú reálne. Jula, si ožratý? Poď zoberiem ťa domov. Bohyňa pomsty. Ožratý alebo nafetovaný. Vy vypadáte jak moja noha. Prosím? Babka, čo si to dá do toho segedina? Všetci sa správajú šialene. Tak čo? Meso, kapusta, sol, paprika. A moja 6-ročná špecialita vládkové nechty. Márno šediva, ešte, že som to nemal. Nepapuľuj, nevďačník. Suseda, máte ešte z toho slávneho segedina